Čaute ľudia, to som opäť ja Johnny a ako vidíte, som pred našim domom. Takže tak som si tu dačo pripravil, hen tam hore by ste to mohli takedy zazrieť. A je to dosť dobré, to som si spravil takú menšiu farmu, wheat farmu, celkom úsporná, len ešte dáko není zapojená a tuto v reske nejdu čo? Redstone, obvody a voda. Takže si to chcem predstavať do takého peknejšieho dizajnu. Funguje celkom primitívne. Páčka, voda, hop, hop, pistony. Dobre. Takže ideme to rozkopať. Ty vole. Čiže no tak toto bude chvíľu trvať, ale tak v pohode. Chcem si tu spraviť taký moc peknejší dizajn. No a už to tu vidíte. Sú to redstone obvod, jednoduchý úplne. Shit. No tak to som vedavý, ako to dopadne. Či to tu náhodou ešte celé neroztrapem. Takto. Dobre. A tuto máme redstone torčku a tuto sa to vlastne od nej iba neguje a čo z toho vznikne? Halus. To. Je to celkom jednoduchý návod, ako si spraviť 3 farmu. Nie 3 farmu, doriti, čo to trepem? Wheat farmu, tak. Ten dizajn je fakt hnusný z toho cobblestoneu, tak to skúsim tako spraviť. Hop. No, super. Shit. Kde som to zase rozbil? No bože. Diamantový kromoč na to takto dlho trvá? What the fuck? No tak tento obvod je jednoduchý, určite každý z vás ho pozná. Jednoduché. Dajte si, má to 8 takto a na šírku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aj s torčkou, tuto je 9. Takto pistony sú dole hlavou, toto sa to dá, tuto sa to už zneguje. Jednoduché. Takže ja som späť, ja som vypol nahrávanie, aby vás to nenudilo, že tu robím iba toto, hej. Takže idem to tu už iba trochu rozbiť. Takže takto, hej. A tuto začne už drevo. Ono bude to vlastne mať to isté. To skúsim dať do dizajnu peknejšieho len, aby to bolo v takom fajnom dizajne. Tak napríklad takéto džunglové drevo. Hej. Takto, hej. Máme tu už toto.
Aha, takže toto nechám takto a ja chcem dať preč iba túto stenu, lebo ono vlastne, ja by som to spravil fakt z toho džunglového. Takto, hej. Jedna na to, tak to bude prvá stena a tu to ešte trochu zvýšim. A tuto nechávam aj ten kobl, bo to by potom bolo zbytočné dávať džungľové drevo. Tak iba kde. Takto, hej. Super. Shit. No, cez noc nerad stávam. Skúsim poprosiť o deň, že som zvedavý, ako to... O, super, ide to. No. Takto, hej. Super, tuto ešte škaredý dizajn. Je to je voda. To. Čakaj, hej, toto vyteká takto, či? Áno, tam som nejako nezastavil. Super. Je ako na druhej strane pred chvíľou. Tu máme crafting table, áno, neviem prečo. Musím dať čo vymyslieť s týmto. Čo bude? Hop, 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 hop. Takto. Nie, toto to už nemá byť. Ale ja mám úplne úžasný nápad. Ja by som dal takto, tuto by som dal takto a také dva stĺpy vodové. No, to by bolo pekné celkom. Nedochádza mi hlad. Oh my god. Jedlo. Není. Do ryti. Ups. No, toto bude super. No, super, dobre, nikto není. Oh my god. Ježišmarja, to iba dolné ide mu. Dobre, takže diamantov mám viacej, dreva.
A kde skladuje jedlo? Iba 2 stejky. Nevadí. Aj 2 stejky pomôžu. Odpočet kráv. Jeden. Ježiš, miesto shiftu zmačkám kablok. Však ono to pôjde. No, mám 3, super. A idem tam naspäť. Noc je. Aha, super. Ty vole, že to už je creeper a to je tam iba hento. Som si to teda myslím. Tak, to je super. Bože, kebyže sa to tuto neneguje, tak to by bolo úplne úžasné. Takto, tuto si vyjdeme. A dorobíme túto stenu ešte. Takto. Ježišmaria, som úplný debil. Ja to idem zvonku radšej, lebo si to tam nechcem hentom dorušiť. To je semienka. Sídy, tak. No veď rýchlo, poj. No. Ježišmaria. Čo to je za trest? Ježišmaria. Takže som späť, tuto som si to už dostával, tú strešku, nie. Tak toto bude vyzerať. To drop torch, hej. The f.
Trafi na to jedno. Takže takto to vyzerá moja wheat farma. No. Takže shit. Kde sú tie schody? What the... Aha. Dobre, takže za prvé ísť spraviť schody. Nemám problém. Lebo už to vyzerá na hovno. Pokiaľ sa to dá zbúrať. Bo tuto ti to prestane ísť. Super, čo? Ty vole. Ono to robí svoje blbosti. Takto. A máme schodiky. Zadizajnované. Ešte som takto. No dobre. Ja si idem domov prevodu, hej. Skôr si to pripravím na to. Takže 1, 2, 3, 4. Bože. Kvôli jednému volovi, čo si tu spraví rezidenciu a nezruší ju. Najdedink. Vidíte hen tam tu dole? Dostaví taký kretení. Ježišmaria. A ja to tako vyriešim. Jeden, dva, tri, štyri. Počkej, toto je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A ja to dám sem. Mňa z nich drvie. Tak počkej, čo by som to... Kýže? A to je jedno. Takto dizajn bude škaredý. Však čo, však najdedink mi to pokazila. Takto. Au. No poďme. Hop, hop.
No to je jedno, ja to pre tento diel ukončím, tak dúfam, že sa vám páčil a zatiaľ čaute.